Čaute ľudia, dneska vítam nového videjka a dneska to je z Minecraftu. Ale ešte predtým, ako prídeme do videjka, tak sa vám chcem extrémne poďakovať za skoro 700 odberateľov, 600 odberateľov. Dobre, viem, že to boli trošku šortíky, no tak ale stále je to extrémne, musím to vám tak povedať, takže mega vám ďakujem. Ako vidíte, no tak okamžite budú normálne videá, lebo ja točím na notebook, no už na mojom novom notebooku. Takže teším sa, akože fakt musím vám tak povedať. A my poďme asi do videjka. Ale tak, ja vám chcem ukázať, toto je server Dreamland, hej. Fajný server, hrajem na ňom pár dní, hrajem na ňom aj s Totemakom, určite si pozrite jeho kanál. Fajný server, je to taký... Sú tu resky, takže akože nie je to, neviem, nie je to anarchia, čo je v podstate by som povedal, že aj škoda, ale je zase, je to dosť zabava, musím povedať, že dajú sa tu robiť dobré veci, mám tu fajne veľa peniažkov a najlepšie taká farma na peniaze, no, tak vám ukážem, ešte tu sú že flybloky, vy tu môžete, tu na boku mám flybloky, s ktorými môžete akoby lietať, dá sa povedať, takže to je tiež dosť dobrá vec. A tieto kaktus farby, tie veľa dosť zarábajú. Počkaj, len toto má jedno či dve poschodia, to má, takže až tak zase veľa to nezarába, toto tu kaktus farma. Ako vidíte, nemá tu až toľko tých kaktusov, akože toto ma pár vybral, ale aj tak jednoducho jeden kaktus za jeden peniaz, to nie je nič moc, takže to budeme potom musieť v ďalších dieloch možno staviať viac tých poschodí, tak by som povedala. Tu, keď si všimnete, no tak určite by som toto tu celé nepostavil, jak by som to povedal, no. Len tak, hej, bývam pri Totemakovi na random úplne mieste a len tak idem preskúmavať svet, bo hľadáme piesok či čo na ordery. Preto poznáte z nejakých SMPčok, Donut SMP a také. No a našli sme takúto jakoby opustenú jak by som povedal, dom a je také jakoby, vyzerá to jak taká hradba, nie? A potom, jednoducho, nebola tu reska, tak som sa tu hneď zabýval, prišiel tu aj ku mne Totemak nakoniec bývať. A kámo, je to perfektné, lebo túto hradbu som včera, či dnes postavil. Tu máme shop, tu máme bambusy, kaktus farmu, ale aj tak jednoducho je to dosť pekné tu podľa mňa v tejto tu lokácii v podstate. Počkaj, tu sú ešte také nedokonalosti, ktoré som ešte nečekoval. Ale jednoducho, ten hrad som postavil ja, tu sú... Toto tu už v podstate, dá sa povedať, že aj bolo tie domčeky a také, ale my sme sa tu potom zabývali. Tuto Temak má svojho obľúbeného stridera. Ja si pokácam tieto bambusy, aspoň pár. Lebo neviem, čo mám s nimi robiť. Akože sú pekné, ale chcem ich pár pokácať a neviem, kde ich dám, ale tak je tu ešte dosť miesta pekného. Kamo, tu koľko mám už tých bambusov reálne? Počkaj, podávam ich tu tak. Toto bude pekné. Pozrite, koľko tu je ľudí. Reálne 101 hráčov tu je online. Ok, tak toto je fakt strašné. Tu sa takto pekne postavím a dokonca si môžeme tu ľahnúť. Počkaj. Takže ľudia, povedal by som, že toto videjko je už u konca, že nebudete dávať lajky a odbery. Je to prvé videjko s takouto krásnou, že tým gamebarom, toto všetko, tu nevidíte jak kameru, ale vidíte to lepšie. Prvé videjko takéto, dávajte lajky, odbery a čaute.